tak čaute všetci, dneska som tu späť a dneska vám ukážem, ako si zohnať VIP na tablete. Takže vám to ukážem, je to ľahké, poďme na tento server, tam Generating World. A teraz musíte byť zaregistrovaní a musíte asi 7-krát takto ísť do menu a potom znova do tej hry. Takže toto je druhý. Ideme na tretí. Ideme na 4-krát. Ešte stále nič. Dobre. 4. Teraz ideme na 5. Počkáme si. Čo to je? Áno, VIPs make this game possible, purchase VIP. Dobre, takže ešte nemáme VIP, ale skoro. Sme pri hentom už. Takže ešte posledný a teraz to je. Počkaj, si myslím, áno, ešte jedno. Prepáčte, toto bol 6. A teraz to ide. Možno, že nie, ale kto vie, takže to ide. A keď vám to nepôjde, no tak klikajte ešte raz, hoci kde. Možno, že sa vám to aj podarí na 3-krát, ale to sa vám musí podariť. Poďme. Už skoro, sakra, už si myslím, že to bude blízko. Že to bude, ja si myslím. Prepáčte, ideme na quit. Ešte posledný krát vyskúšajme. A teraz to máte. You have won a free VIP Plus for this season. Please log in. A teraz iba použijete svoju túto adresu a máte to? Máte to IOU. Teraz dám toto a mám nejaký aj kit, ale zase teraz som vám chcel ukázať, že ak si dať VIP, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo a dúfam, že sa aj budete kúkať na ďalšie video, ktoré bude presne o Minecrafte a budem tam niečo stavať a ukazovať nejaké moje dobré mapy. Takže čaute!